Úvodné buly štvrťfinále súboja medzi Slovenskom a Kanadou vodené začal sa pre slovenských reprezentantov kľúčový zápas na majstrovstvá sveta. Veľa toho hlava aj teraz nevidel, opäť puk popred našu bránu. Marko Daňo sa ho dokázal ujať. Možno bude ako bude čistiť priestor pred vlastnou bránou. Ale inkasujeme gól. Sme pod tlakom Kanaďanov, ktorí sú nasťahovaní v našom útočnom pásme. Respektíve v našom obranom. A inkasujeme po druhý krát. A v tom streleckom slote sa už nadial na zakončenie Hagel, ale máme možnosť vyraziť dopredu. Cehlárik. Žabka popred bránu a vlastný gól! Ale Oleksiak mu to neumožňuje. Ale arbitri hru neprerušili, je tu prečíslenie 3-2. Bedard ešte volil prihrávku a inkasujeme gól. Smerujúci puk popred Binningtona. Ale tu si musíme dať pozor, aby sme neprepadli. Šimon Nemec tam ostal na to sám. A Lamaj vytiahol skvelý zákrok, ale za päti už nestačí. Siverson. Siversonov pokus a dorážka, ktorá sa Conor Bedard dostal do prešu, prišiel hokejku a my môžeme vyraziť dopredu. Kelemen. Kelemen to zobral na seba, dáva gól! Snažíme sa vypracovať si pozíciu, z ktorej by sme boli úspešní. Ani Slavkovský teraz nedokázal prestreliť pred ním prvého stojaceho hráča. Šimon Nemec, otvorený priestor, Hudáček, gól! Krásna! Šimon Nemec. Neodohral puk ideálne, 52 sekúnd a puk končí v našej bráne. Áno, to tak, Kanada absolútne zaslúžene. A to si myslím, že Kanada ešte ani zďaleka neukázala svoju silu, svoj potenciál. Vedia hrať ďaleko lepšie, ako predviedli proti nášmu celku, ale jednoducho ten výkon im...